Wow, tak dostať takýto box ako firemný prezent, tak podľa mňa padnem na zadok. Vážení, predstavujem vám wow, vínové a kvetinové boxy. Ako prvý na slovenskom trhu sme prišli práve s takýmito kašírovanými, uzavierateľnými, nádhernými boxami, vo vnútri ktorých sa nachádza kvetinová dekorácia. Kvetinová dekorácia sa dá vytiahnuť absolútne jednoducho a viete čo? Vydrží vám naozaj veľmi dlho, pretože je vytvorená zo stabilizovaných kvetov, čo znamená, že to sú živé kvety, ktoré prešli procesom stabilizácie a ktoré vám vydržia voňavé, mekučké, farebné, nádherné po veľmi dlhú dobu. Čo sa týka prevedení boxov, máme alko a nealko verzie. To znamená, že uľahodíme aj tým, ktorí neholdujú alkohol, pretože máme výborné boxy, v ktorých sa nachádzajú fantastické nealko vína a nealko gentle jammy. Prípadne tam nájdete aj iba čisto vínové boxy v alko a nealko verzii, prípadne boxy, v ktorých sa nachádzajú aj takéto fantastické čoko dobroty. Čo sa týka personalizácie, tak na vnútornej strane sa nachádza výrez na takúto kartu, ktorú vieme plne personalizovať. To znamená, že ak nám pošlete svoje logo alebo text, tak vám vieme vytvoriť niekoľko možností grafík, vytvoríme to, navrhneme, pošleme, vyexpedujeme smerom k vám. Grafika a personalizácia je v cene tohto boxu, takže není o čom. Priznám sa, že ak ja by som dostala takýto box, tak veľmi dlho spomínam na toho obchodného partnera.